No dneska by som chcel vyskúšať tuto na Dunaji. Dunaj je fakt krásny. Je stále trošku vyššia voda. Komáre štípu jak blázon inak. Dneska by som to teda len tak na privlač, pretože sme tu na chate a nemám toľko času. Jednoducho tak len takto na večer vybehnem na hodinku, na dve vyskúšať. Tu je pekne vidieť, tuto. Sa tam tak čerí voda. Tak tam je taká pličinka, taký špic, taký výbežok. Tak tam by som sa chcel postaviť a skúšať na woblery. Mám tu len jednu údičku, len tam opretú o auto. No komárov je teda akože na štípu dobre, takže neviem či vydržím, no mám tu sprej, musím sa poriadne nastriekať celý. Ale asi ma tu budú statočne žrať tí komáre, takže nebude to vôbec sranda. No, voda bola až úplne povrch, v podstate až niekde tu, skoro zárovno. Tu je vidieť, tu sú nánosy hneď tuto dole. Takže fakt veľa vody bolo. A už sa to celkom ukludnilo. No. Tuto je taká tišinka, tu sa tá voda tak točí tým, že tu je ten výbežok, tak sa tu vlastne je vidieť, že tuto je trošku tak akoby vymleté z toho brehu, ale nie je tu nejako hlboko. Tu na v tom akoby vracáku. Fakt je tam tak meter vody len. Teraz, keď je trošku vyšší stav, je tam možno 1,5 metra. Takže to nie je až také zaujímavé. Keď je normálny stav, tak to tu vôbec nie je ničím zaujímavé. Akurát ten výbežok, že tam je aha. Bol boleň, ale pekný. Som tu teoreticky mohol aj boleňa vyskúšať nejakého. Oni by tu mohli teraz chodiť celkom, je trošku prikalená tá voda. Tak uvidíme, no. A boleňa tu síce moc nemám, nejaké woblery alebo takéto tie veci. Idem sa najprv v prvom rade nastriekať, lebo ma tu fakt zožerú, ty si v vine. Mám tu len jednu udičku, takúto vláčku. 20 gramovka to je, myslím. Taká staršia tyka. Ale dobrý prútik, v pohode. Takže dobre. Navíjak, Daiwu. Legalis 3000 plne stačí. Šnúru tam mám, až to naviažem a takú tenkú šnúrku tam mám. Naviažem tu, mám tu pár woblerov, nejaké malé krátke prsačky, také staršie. Nejaké wobleriky tu mám. A toto by som chcel chytať. A komare štípu, kurvy. Fest. Toto by som chcel aj vyskúšať. To som si kúpil z AliExpressu. Celkom dobre to vyzerá. Ono to aj dobre pláva. Akurát problém je, že sa potápajú. Takže osvedčené tu mám šadrapy. Jasné, to je klasika. Do tejto prikalenej vody určite toto. Takže to je taká klasika. A toto mám také na boleňa. Vidím, až tu bude nejaký loviť, tak mám tu aj kopec iných woblerov, ale asi budem používať len toto, čo tu mám. Mám tu kopec iných všelijakých. No, ale tu sa dá chytať len v podstate len s takým, ktorý nejde moc hlboko. Takže toto sú tu moje obľúbené inak tiež. Husky Jerk. To je veľmi dobrý wobbler, ale ten je trošku hlbšie, tak 1,5 metra ide, až 2 možno. A kopec šadrapov a takých, no. Také, čo som asi najviac používal. Takže tak. Tieto originály sú dobré, na zubáča tiež. To sú neviem, či 10 alebo 12, to je alebo niečo také. To je tiež dobrý wobbler. To by som tu tiež teoreticky mohol použiť, ale mám tento. To je, myslím, 14 alebo niečo také, neviem, alebo 12, neviem. Toto je tuším 10. A toto je asi 12 alebo tak nejak. Keď tak použijem tamté, to mi stačí. Idem sa nastriekať a idem dole k vode, no. Sem tam tu loví niečo. Vyskúšam teda hneď tuto pri kraji. A to budú bolene, no. Čo iné by to bolo.
Komárov je teda fest. Ide masaker toto leto. No, zbral som si len ozaj také najpotrebnejšie veci. Skúšam teda najprv túto trochu, asi vyzerá, že tu nejaké beličky plávu v tej plytkej vode. A bolenie ich tu chodia loviť. Inak toto sú veľmi krásne miesta, ja tuto rád chodím. Oni tie špice sú tu také dva po sebe. Tu je pekne vidieť, aké sú tu trochu tak vymleté tie brehy. A to len kvôli tomu, že je tu vlastne ten taký špic. Trochu blata tu je. Tie brehy sa tu vymielajú len kvôli tomu, že tuto vlastne je ten výbežok. Takže tá voda sa tu potom pekne krúti a vymiela to tu ten breh. No. Tuto je ešte jeden trošku nižšie, tiež taký výbežok, ale ten je trochu taký menší, kratší. Tuto som ako pochytal zubačov, v pohode. No vždycky inak zaujímavé, že vždycky mám len nejaký 1-2 zábery. Tak uvidíme, teraz je trošku iný stav vody, tak som zvedavý, že čo z toho bude. No. Dobre, ja si to naviažem rýchlo a mám tam tenkú šnúru. Ja myslím si, že to je nejaká desinka alebo niečo také. Chodí tu dosť divej zvery inak po tme. Od diviakov, jelene a kadečo. Líšky. Teraz tu počujem, že tu niečo behá. Ale mne to až tak nevadí. Ja som taký fajnový zase, že by som sa bál alebo čo. Som sa nastriekal tým sprejom a zatiaľ to celkom účinkuje. Uvidíme dokedy, no. Pozerám, či sa tu ukazujú rybičky na hladine. Sem tam vidím nejaké. Inak niekedy zaujímavé, že niekedy je tu strašne veľa belíc. A inokedy som tú rybičku nevidel zakružkovať pomaly celý deň, tak neviem, čím to je. Tie 4 rybičky tu asi dosť migrujú. Dobre. Tak je to taký 20 gramový prútik, ako celkom jemný. A zubača dobre, no. No. Dáme tam. A mám tu aj návezec fluorokarbónu, že by som to tam dal. No a teoreticky to tam aj môžem dať. Vôbec nevadí. To som mal, myslím, na šťuku pripravené. Ale môžem to kľudne použiť. Je tam nejaká, neviem, nejaká 30 alebo 40 fluorokarbón. Na jednom konci je obratlík a na druhom je tiež obratlík aj s karabinou. No tak pol metra to použijem v pohode. To tam môže byť. Nedrží. Dobre. Tak. Keď to nedrží normálne, tak to treba prevliecť nie raz, ale dvakrát. Čiže takto. Prevlečem to raz, druhýkrát ešte. Takto. Teraz to uviažem. Stačí 4-krát. Je tu inak pekne ticho. Nie je tu toľko ľudí teraz, asi tým, že tu je viac komárov. Tak všetci sa toho tak nejak... Počujem zubača občas, takého malého tam puknúť. Ale fakt, že mikrozubáča. No teraz to drží dobre. Fakt, že malý zubačík tu loví sem tam nejaký. Dobre. Tak. Dobre, mám to naviazané.
Vyskúšam toho bolenia najprv. Tuto hodiť ale zo 2-krát. Aj viac jak zo 2-krát. Iba skúsim, keď tu zálovil, či náhodou hneď neskočí. Ešte by som teda asi najprv len tak vyskúšal, ako toto pláva. Ja som to teda ešte nevidel, ako to pláva, ale myslím si, že to bude plávať veľmi dobre. No, ukáž sa. Ako plávaš, kamarát? No, pláva to parádne, ako. Nie je to tak vidieť. Som to musel nejako zblízky natáčať. Ale krásne pláve. Treba ho rýchlejšie ťahať, no. To je skôr do takého... Ale pláva dobre. Agresívne robiť tým chvostikom. Pláva to pekne. Len treba ho rýchlejšie ťahať, no. Skúsim to len tak hodiť. Je to plitká voda. Dá sa s tým chytať, s týmto aj v plitčej vode. Celkom. A treba to rýchlejšie ťahať, no. Sú tu také tie mušky, čo lezú do uší. To nemám rád. Trošku väčšie trojáky tam dám a bude to dobré. No vôbec netuším teda, či sa tam dostanem, že koľko tej vody tam vlastne je. Dúfam, že tu je len tak po kolena, no. To inak nebude, boh vie čo. No. Chcel by som byť proste tu na hrane toho prúdu chytať. A keď pôjde nejaká loď, tak sa musí zdekovať, lebo tuším sa dá dostať. Je tu tak po kolena, takže to je dobré. A tie zubáče tu pôjdu, že áno, tu na proste budú sa tu točiť. Hádam, teda aspoň si myslím, že sa tu nejaký ukáže zubáčik. A už som si tam dal toho šadrapa. 7. Nastavenú celkom. Voda valí riadne, ešte ono sa to nezdá, no. Uvidíme, budeme skúšať pomaly. To fakt netreba rýchlo ťahať, ozaj v tom prúde, len mierne sem tam tomu wobleru zmeniť ten chod trochu tým, že prehodíme tú vodicu z jednej strany na druhú. Vždycky zmení trošku pohyb. A niekedy to dobre účinkuje na tie ryby. Mohol by sa tu objaviť aj nejaký väčší zubač kľudne.
Čas je inak dneska dobrý. Výborné miesta sú tuto na konci toho ostrova. Vlastne, tuto spoza tej druhej strany toho ostrova je tam taká tišina, sa tam robí. A keď som tam raz bol, tak nenormálne tam lovili zubáči, ale že nenormálne. Strašne veľa rybiek tam bolo síce. Takže ono asi aj nebolo úplne jednoduché toho zubáča chytiť, ale trieskali tam jak blázniví, no. Bolo tam teda kopec diviakov na tom ostrove. A zubače tam trieskali strašne. Toto z tejto našej strany není toľko dobrých miest, takých zaujímavých, ako z brehu. Z tej maďarskej, tam majú toho trošku viac. Majú tam viac tých kamenných hrádzi a takéto tie prírodzené prekážky všelijaké. A nevadí, dá sa chytať. Tuto hoci kde, no. Človek sa vždy nejako vynájde. Začínajú nálety komárov. Fest. A štípu na nose. Kadetane. Normálne, pekný záber, ale to bol taký záber jak od bolenia. Ale niečo tam zobralo. Vyzerá, že asi boleň, ja si myslím. Ale pekný záber na toho woblera. Ale koplo to riadne teda. No, je to asi boleň. Asi, ale určite. Ale dobre, každá rybka sa počíta. Je boleň, je fajn. Taký menší. Taká 45 možno. Asi jeden z tých, čo tu lovili popri brehu. Ale zobral to pekne. Pekný bolienik. Dunajský. No, tak 45 plus minus. Zachutil ti šadrapík, kamarát, čo? Záber pekný, taký riadny kopanec. No dobre, keď tu budú aj bolenie, tak to sem tam nejaký potiahne, tak bude dobré, no choď. Šup. Na to, že som tu 10 minút na tom mieste, tak celkom dobré.
Zubáčik isto nejaký príde. Verím tomu. Aj počujem sem tam nejakého zaloviť zubáča. No, zatiaľ len ten jeden záber od toho bolenia. Ono ešte, už sa pomaly zvečerieva, ale zjavne ešte nenastal ten ich čas. Ono, tie zubače sa dvihnú tak na takú pol hodinku, hodinku sú úplne aktívni a potom to už je také o náhode. Takže uvidíme, no. Či sa dneska dvihnú na tú pol hodinku, hodinku. Väčšinou to býva tak po zotmení hneď nejaká pol hodina približne. Mne sa podaril prvý zubáč, ale taký menší. No dobre. Op, aj sa vypol. Nevadí. To bola taká 40-ka. Taký dosť jemný záber, ale pekne zobral. Dobre. A nám sa ešte nejaký podarí. No, žiadna sláva teda. Jeden boleň, jeden malý zubáčik. Ani to nejako neloví, takže asi nemá moc význam tu nejako dneska tráviť čas dlhšie. Dám tomu ešte tak 15 minút a keď tak pôjdem zajtra skúsiť iné miesto niekde. To jednoducho nie sú. Keby som ich počul loviť a že nemám záber, tak viem, že niečo robím zle, ale je to tu celkom hluché už teraz. Ako si 2-3 krát som počul, tak slabúčko zaloví to zhruba nejaký taký zubáčik, akého som chytil. A väčšie som nepočul vôbec nič, takže asi tu jednoducho nie sú. Pri tejto vyššej vode ono ešte tak nadstav zhruba tak meter a pol, viac vody ako býva. A ono sa ten charakter toho Dunaju trošku mení pri takom vyššom stave. Tie ryby sa trošku inak správajú. A teraz pekný záber. Ale teraz zabral dobre. Ja. Ale to bol veľmi pekný záber toto. Až to je zubáč, tak môže byť pekný. Neviem teda čo to je, ale to bol riadny záber. To bol parádny záber teraz. Krása. Vyzerá, že by to... Nie, to je asi boleň. Či? Ale vyzerá taký záber od zubáča to bol taký. Nie, zubač, ale pekný. Ale fakt, že pekný ako. No, tak aspoň jeden, no. Jeden pekný, ale pekný, no. Ten je taký 60. Krásny. No, toho by som si aj zobral teda. Pekný. Nevidím, kde je chytený, ale zobral veľmi dobre. Idem toto s ním trošku ku brehu. Dúfam, že
Tento zobral teda pekne. Krásne stávaná ryba. A akurát som si hovoril, že či to má vôbec význam tu chytať. Ale zjavne má teda. No poď kámoš. Tento zobral parádne, to bol záber. Úplne kúsok pod nohami mi to zobral. Zaujímavé. A vyzerá, že ten wobbler úplne zožral, lebo mu normálne zo žiabier ide krv, takže zjavne ten wobbler úplne prehltol. Myslím tuto ku brehu. Pekná ryba. Taká 65-ka kľudne. To je na jedenie úplne ideálny. No tak som si vravel, že keby som chytil takého pekného jedného, by som si zobral. A tento je teda fakt pekný. Ozaj krásny. Nádherný zubač. Tak som rád, že sa podaril, no. Aspoň jeden. A teda druhý, jeden sa mi vypol, no krváca. To mi úplne prehltol ten wobbler. To tak vyzerá. Ukáž, kde to máš, kámoš? Tak tuto k brehu trošku. Opa. Nevidím ani, kde to má. Pánečku. Hlboko ten wobbler. Úplne ho prehltol. Ten wobbler. Takže ani by to asi chudák, keby som ho chcel pustiť, asi by to nedal, no. Neviem. Krváca. Je vidieť, že mu tam ide krv trochu, ale pekná ryba. To je fakt, že už pekný zubáčik toto. Krásny. Zle sa to natáča. Ja si to trošku dám takto. Zle sa mi to natáča, krváca, no. Ten by to nedal, chudák. Úplne zožral ten wobbler a má to fakt, že hlboko. Ako silný prúd a fakt, že úplne chudák krváca, úplne toť. Ten by to jednoducho chudák nerozdýchal. A je pekný, tak si ho zoberiem, veď ja s tým nemám nejaký problém, ako zoberiem si fakt, že 2, 3, 4 ryby, ja neviem, za rok. Ako takéhoto pekného zubača si zoberiem. Tak krásna ryba. Dunajský zubač. Taká 65-ka v pohode. Zle sa mi to natáča na ten mobil. Ale pekný. Krásny. To som rád. Mám splnené. Tak si ho zapíšem a dnes to tam ešte párkrát nahodiť. Je celkom pekne hrubý, inak pekne stávaný. Opa, no počkaj, kámoš. Neutekaj mi. A idem vypnúť mu ten wobbler a poďme si to tam ešte teda hodiť asi zo 2-3 krát. Pekný zanďoš. Krásny. Mám rád takéto ryby. Záber teda riadny, to vám poviem. To bola šupa ako hrom. Úplne pod nohami je ako zaujímavé. Pekná rybka. A dnes to ukončím, pôjdem skúsiť ešte zajtra a uvidíme, či sa niečo podarí. Dneska to bolo celkom dobré, no. Chytil som 2 zubáčov, 1 bolenia a nejakú, neviem, hodinku a pol, 2 hodiny necelé rybačky. De facto som celý čas chytal iba a túto jednu nástrahu, ktorá bola úspešná, som jej dôveroval a nakoniec sa mi to vyplatilo. Chytil som toho zubáča celkom pekného. Ale ono je to tu vždy tak, 1-2 zábery. Vždy tu mám len 1-2 zábery, neviem prečo. Zaujímavé. Je tu také štrkové dno. Nie sú tu žiadne skaly. Asi to nie je úplne ideálne pre tých zubáčov. Tuto je trošku kúsok odo mňa taká hrána. Ide to ako dole do koryta.
Takže chytám popri tej hráne, ale no nič, musím utekať. Bo ma zoberie vlna. Nebude nič príjemné. Takže na dnes to ukončím a skúšame to zajtra ešte. No. No, nádejný rybár. Psychická príprava na večer. Tak tu toto niekde všetko začína. Tam pekne v pozadí, tam tečie Dunaj. Mám to tu krásne z terasy takto. Si pijem kávičku a kujem tu plány na večer. No ja už som sa vybral aj dneska k vode. Ešte mám čas, takú hodinku, tak tu trošku šmejdím, kde by sa dalo. Len tam z toho ostrova, to už je ale maďarská strana. Tam sú luxusné miesta, tam ako sa čerí tá voda. Presne tam. Úplne luxus, tam by to bolo na zubáčané normálne. Tam sú také akoby brody. Tuto je ešte také zaujímavé miesto. Aj tu začínajú kamene, pekne popri brehu tá voda tak stojí. A sa tu tak všelijak krúti, tu by sa dalo hádzať aj na wobler. Tu by som chcel ísť niekedy na rybku chytať normálne. Niekde tuto, do týchto miest. Je tu taký trošku zlý svah, taký horší prístup, strmší. No idem sa dole pozrieť k vode, ak to tam bude vyzerať. Je to o kúsok nižšie, ako som sa bol pozrieť hen tam. Ale tuto viacej vymiela tú vodu akoby. Mám taký dojem. Tak uvidíme, idem sa tu pozrieť. Väčšinou toto býva inak obsadené to miesto. Som prekvapený, že tu nikto není. Ale rybári sú tu nejakí, jen tam. Idem teda nakoniec sem. Nakoniec toho výmolu. A budem to skúšať, uvidím, no. Si niekde tuto sadnem, niekde na tie kámene a aj popri tých kámeňoch to budem skúšať úplne popri kraji. Ja si myslím, že tie ryby tu kľudne budú chodiť popri brehu. Nebudem to ani ďaleko hádzať, fakt, 10 metrov. Vyskúšam toho husky jerka. Tak je tu pekné miesto aj na bivakovanie. Keby som vedel, že budú takéto celkom optimálne podmienky už, tak by som si zobral aj iné udice a jednu noc by som tu nejako prežil aj s tými komármi. A keď sa človek dobre nastrieka, nie je to také hrozné. No vyskúšame, uvidíme. Pekne sa tu točí tá voda, som zvedavý, či tu bude nejaká aktivita po tme. Včera v podstate tá aktivita začala až o nejakej 9:30, takže ešte mám čas. A zhruba to trvalo takú hodinku, že teda mal som tie 2 zábery na zubáča. Uvidíme, čo bude tu. Zaujímavé, jak sa tu točí tá voda. Teraz to ide opačne. Aha. A chvíľami to ide smerom tam naopak. Zaujímavé. Vyskúšam tu toho husky jerka, či sa to s tým vôbec bude dať chytať. Ak nie, tak budem normálne na šadrapa. Husky jer má výhodu, že má tam tú guličku, ich tu aj vidno, ako je vyvážený. Veľmi pekne pláva inak v prúde. To je taký typický zubačový wobbler, aj na šťuku dobre. Dal som inak mimochodom dole ten fluorokarbon. Ono je to tam na zubača, je to ako zbytočné celkom. Čím menej toho na tom vlastci je, tým lepšie, takže no, pekne pracuje. Husky jer pekne pracuje a dobre sa s ním manipuluje aj v prúde.
No, dúfam, že sa hneď neskydám niekde teraz do vody. No, spravil som si tu také posedeničko. Trochu sa to tu šmíka na tých kameňoch. Musím dávať fakt, že pozor. No, skúsime, uvidíme. Trošku nastavíme cievku. Skúšam to tu najprv len tak prehádzať jemne. Či nebudem s tým oblerom zapierať. A keď nie, tak to bude dobré. Výhoda tohto miesta je, že nepotrebujem prsačky. To je veľká výhoda. Zatiaľ nezapieram. Takže dobre. No, dá sa to chytať na toho huskyjerka. Takže určite to bude zaujímavejšie tu chytať na toho huskyjerka ako úplne na toho vrchného wobblera. Tým, že sa tu tá voda šeliak krúti. Len tam nakoniec nejdem na ten špic, som sa rozhodol. Dá sa tam dostať, ale keď som sa tam prišiel pozrieť trošku zblízka, tak vyzeralo to tam nejak zaujímavo nakoniec. Asi toto je zaujímavejšie miesto. A hlavne tu sa dá pekne popri brehu chytať. To je dobre. Inak včera som toho zubača tiež chytil, možno 5-6 metrov odo mňa mi zabral. Žiadna veľká diaľka, vzdialenosť. Asi stále padá tá voda, neviem. Asi to vidno, ako blízko tie lode plávu. Tak blízko, no. Som mal záber pred chvíľou, taký, ale taký slabší. To bol nejaký menší zubáčik, vyzeralo to na zubáčika, bolo to také celkom kopnutie.